Príjemný podvečer a srdečne vás vítam v priestoroch kultúrneho a spoločenského strediska v Prievidzi. Už druhý deň spoločne spievame, už druhý deň je pre viac ako stovku spevákov prechodným bydliskom Prievidza. Už druhý deň sme súčasťou 12. ročníka Medzinárodného festivalu speváckych zborov Prievidza spieva 2014. Freedom is coming, oh yes. I
Prievidza, ktorá bola kedysi mekou detského zborového spevu a ja pevne verím, že to mekou zostane a že sa tu budú stretávať tak výnimočné detské spevácké zbory, ako tomu bolo tento rok z ďalekého zahraničia až z Čiech.
A je len na škodu veci, že naše detské spevácké zbory sa potýkajú s takými elementárnymi problémami a myslím si, že keby tu bolo viacej tých detských zborov do Slovenska, tak by určite nabrali veľmi veľké inšpirácie od našich kolegov Čechov. Takže ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem a prajem vám príjemný zbytok večera. A myslím, že všetci môžeme odkázať všetkým, čo z nejakých rôznych dôvodov neprišli, že prepasli obrovskú príležitosť pohľadiť svoju unáhnenú dušičku a poukrieť. Ďakujeme a dovidenia na festivale Prievidza spieva 2020.